No Serus, Serus. Prečo si mi podstrčil ukradnutý mobil? Ja? Tebe preskočilo? Mala som kvôli tebe problémy s políciou. Jaké problémy? No, už sa všetko vyriešilo, ale... Ale bolo to naozaj iba o vlások. Mohla som si to odskákať ja, aj celá moja rodina. Počkaj, ty si si myslela, že ten mobil je kupovaný? Nikolaj... Ja už nemôžem. Čo nemôžeš? Medzi nami je koniec. Kvôli mobilu? Kvôli mobilu. Jednoducho... sa k sebe nehodíme. A chcem sa rozísť. No, počkaj, čajočka, nestresuj. Ja do pol hodinky môžem prísť po teba. Nie, nechoď po mňa. A už mi ani nikdy nevolaj, dobre? Ivana! A aby si vedel, ten tvoj mobil som rozbila a zahodila som ho do smeti.